24. reprezentačný ples mesta Liptovský Hrádok má výrazný punt spojitosti so 700-ročnou históriou nášho mesta. Vážené dámy, vážení páni, 24. reprezentačný ples mesta Liptovský Hrádok práve začína. Píše sa rok 1316. Magister Donč získal osadu Belsko výmenou a v roku 1341 tu postavil stredoveký hrad. Píše sa rok 1603. Mikuláš Šándorfy s manželkou Magdalénou Zaj pristavili k hradu renesančný kaštieľ. Píše sa rok 1805. František Wiesner z Morgensternu sa zasadil o získanie statusu mesta pre osadu Hrádek a založil prvú lesnícku školu. Roky tiekli ako vody Belej a maľovali príbeh mesta tak, ako o chvíľu uvidíte. Píše sa rok 2016 a tento príbeh má už 700 rokov. Šikovné ruky petrohradskej umelkyne Evy Ajbas vytvárajú z piesku rozličné obrazy z hradockej histórie i zo súčasnosti. Dnešný ples má isté znaky, istý punc v spojitosti s históriou. Veď Liptovský Hrádok má už 700 rokov. Už tradične sa reprezentačný ples koná pod taktovkou otca mesta, pána Branislava Pregera, ktorého srdečne vítam medzi nami. Pán primátor, čo má spoločné Liptovský Hrádok a Karol IV? Určite dve veci nás spájajú s týmto českým panovníkom a síce, keby sme mohli povedať, že mesto má svoje narodeniny, tak pred 700 rokmi sa narodil on, veľký panovník český, a takisto 700 rokov má naše mesto, čiže narodilo sa tiež pred 700 rokmi. Toto by bolo z tej faktografickej diepisnej stránky, ale asi dôležitejší je fakt, že tento panovník veľmi rád obchodoval smerom na východ a hlavne do Rakúsko-Uhorska. A spravil takú cestu, kde náš strážny hrad zohrával veľmi dôležitú úlohu. Bola to cesta Via Magna, kde z pískych krajín išli tovary a služby do krajín českých. A toto nás spája tiež. Pán primátor, vás o chvíľu čaká úvodný valčík. Môžem vás ešte predtým poprosiť o prípitok? Veľmi netradične sme začali a dovolte mi aj netradične spraviť prípitok. Nebol vtedy ešte ani Liptovský Hrádok, ani Liptovský Mikuláš, ani Ružomberok. V Ružomberku bol hrad Likava, v Mikuláši bola Polgradzovská kúria a
Svetomikulášsky kostol a u nás bola osada Belsko. A napriek tomu nás spájal jeden región, jedno pánstvo. A v historických dokumentoch sa píše, že sme veľmi dobre spolupracovali. Tak dovolte mi pripiť najskôr na spoluprácu, potom na zdravie nás všetkých a na príjemný večer. Na zdravie. Najskôr, ak dovolíte, keďže sme v takom historickom duchu, ctené dámy, slovutní, vážení páni, dovolte, aby som vás takisto pozdravil a poďakoval za pozvanie pánovi primátorovi na tento ples. Veľmi ma to teší, pretože som poprvýkrát na plese v Liptovskom Hrádku. Celé Slovensko je naše krásne. A nevynímajúc Liptov a to, že Liptov je výnimočný, svedčí aj o tom, že je po Bratislave najnavštevovanejším miestom na našom krásnom Slovensku. Takže týmto povedali všetci a ja sa tu cítim vždy krásne a ja si myslím, že na Liptov môžete nájsť všetko, čo len chcete. Len treba chcieť to hľadať a ja som to tu vždy našiel, takže vždy sem rád chodím a pokiaľ sa môžem zašportovať do toho veci. Pozri sa na mňa, netuj sa viac, nebudeš dievča permanovať, až tvoje očká zažúriš troška, poviem mi, ja mám ťa rád. Nechcem ja poznať viac tvoj a žiaľ, hľadám len radosť a smiech. Podajte sklenku, by som nalial, len troška, čo nie je hriech. Majme sa radi, kým sme mladí, kým vieme srdce dať. Chodievať pred rátka, poblázniť dievčatka a s nimi tancovať. Pohárik, linka, veselý. Pre plesových hostí nachystala pizzeria Fanab zážitkové pohostenie s tajúplným pomenovaním Lesné tajomstvá. Na druhom pódiu vyhráva ľudová hudba. Pre hostí sú pripravené sladké maškrty. Samozrejme, že svoje miesto v bohatom programe dostal aj mládežnícky folklórny súbor Majerán. Pestrú paletu hudobných žánrov doplňajú teraz árie zo svetoznámych opier.
Reprezentačný ples mesta vytvára priestor nielen pre zábavu, ale aj pre neformálne stretnutia osobností z kultúrno-spoločenskej, hospodárskej a politickej sféry. Naše mesto tento rok čaká krásne historické výročie. Liptovský Hrádok bude mať 700 rokov a vy ste na to aj počas plesu upozornili. Tak 700 rokov naozaj je od prvej písomnej zmienky a Liptovský Hrádok bude oslavovať pravdepodobne začiatkom septembra niekoľkodňovými akciami toto výročie a dúfam teda, že aj obyvateľia mesta si uvedomia, že toto mesto je síce najmenšie v Liptove, ale s najbohatšou históriou. Tesla má v Liptovskom Hrádku hlboké zázemie, hlbokú históriu a dnes je aj hlavným sponzorom plesu. Prečo? Tak ja si myslím, že to možno trošku je v tom asi aj kúsok symboliky, lebo Tesla vždy, ja ho tak vnímam, vždy bola takým stavebným kameňom tohto mesta za posledných naozaj tých 60-65 rokov. Keďže tento ples sa nesie v duchu 700-ročnej histórie Liptovského Hrádku, tak dá sa povedať, že 1/10 tej histórie je písaná práve Teslou, takže určite to má svoje miesto v dejinách tohto mesta. K podnikaniu. Možno aké sú ambície Tesly do budúcna? Tak cieľ je hlavne teraz po zmene vo vlastníckej štruktúre pomerne dramaticky prehodnotiť to, čo sme robili v minulosti a k tej nejakej výrobnej tradícii, ktorá má už naozaj 65 rokov alebo 66, bude mať tento rok v máji, tak pridať a nadviazať sa aj na korene, ktoré boli v minulosti v oblasti vývoja výskumu a možno v spolupráci s mestom, ktorá je fantastická, v spolupráci s univerzitami, vytvoriť taký priestor preto, aby sme nielen vyrábali, ale aj vymýšľali a mohli ďalej pôsobiť v tomto regióne a prinášať možno väčšiu prírodnú hodnotu. Ako sa cítite tu u nás v Liptovskom Hrádku? Veľmi dobre, môžem povedať, pretože Hrádok je mesto, ale mám pocit, že tu tak ľudia žijú pospolu ako na dedinách. Je to také blízke a je to veľký rozdiel aj medzi Liptovským Mikulášom a medzi Liptovským Hrádkom a môžem povedať, že každý má čosi do seba, ale tu cítim tu takú blízkosť. Treba byť blízko k sebe. Vaša spoločnosť patrí medzi sponzorov dnešného plesu a máte za sebou pekný úspech. Uviedli ste na trh nové druhy pečiva, tak povedzme si o nich niečo bližšie. Sústredujeme sa hlavne na cereálne chleby a na cereálne pečivá a taká celkom najnovšia novinka je chlieb Nopal, ktorý je z kaktusovej múky a patrí takisto do tejto kategórie. Ale veľký úspech zaznamenal aj lamánkový chlieb alebo ovsený chlebík, Jánošik, kon chlieb, bielkovinové čipsy. Je to v podstate zameranie firmy do budúcnosti. Nedá mi sa neopýtať, vy ste boli nominovaní na takú slovenskú Nobelovku, dá sa povedať, na kryštálové krídlo. Aký je to pocit? No, v prvom rade je to veľké prekvapenie, že sa kryštálové krídlo zaujímalo aj od človeka mimo Bratislavy. Je to veľmi dobrý pocit, ale zároveň aj záväzujúci pocit.
Okrem tanca a vyberaných jedál je pre plesových hostí lákadlom už tradične sponzormi štedro dotovaná plesová tombola. Túto cenu venuje firma Deltech Liptovský Mikuláš, je to vínko a reklamné predmety. Takže modrý lístok 37 odovzdáva primátor a žrebieme ďalšieho. Tento raz kozmetický balíček, ktorý venovala pani Nadeva z kozmetického salónu Ema. Výborne. Mesto Liptovský Hrádok venuje poukaz na nákup tovaru v hodnote 500 eur. Tretí raz hat-trick. Áno. No a teraz sa pripravíme na infarktový stav pre majiteľa modrej 60-ky, pretože vyhráva televízny príjimač Panasonic. Oplatilo sa vám chodiť vytrvalo na hrádocké reprezentačné plesy. Pokiaľ viem, ste pravidelný návštevník hrádockých plesov. Áno, bol som na všetkých zatiaľ. No teraz ste čo vyhrali? No drobnosti. Napríklad? No ako teraz toto. Tak do série vašich drobností zaraďte teraz televízny príjimač, že vám blahoželám. Tešte sa. Všetkých 100 tombolových cien už je vylosovaných, hlavná cena má svojho šťastného majiteľa. Napätie ustúpilo a voľná zábava teda môže pokračovať. Slávnostný program plesu pripravil referát kultúry. Aký je záujem ľudí o ples? Môžeme konštatovať, že záujem z roka na rok rastie a pomaly už nebude stačiť estrádna sála. Tohto roku sa nám stalo poprvýkrát, že sme niektorých záujemcov museli bohužiaľ odmietnúť. Povieme to presne v číslach, máme tu 172 hostí. Podľa reakcií plesových hostí sa organizátorom tento ročník vydaril. A už teraz sa tešíme, čo pre nás pripravia v jubilejnom 25. ročníku. Eva Zahradníková, televízia Liptovský Hrádok.